A dneska vás vítám u nového videa. Dneska nové video zo série Moja zbierka. To ešte nevie, o čo v tejto série ide, tak ide o to, že ja mám nejakú zbierku a chcem ju vám ukázať. A budem o nej hovoriť, neviem koľko, ale budem proste o nej hovoriť. A tak, keďže ja mám rád veľmi šiltovky, snapbacky a tak ďalej, a určite to viete, lebo to je ľahšie šiltovky nosieť, lebo nemusíte si upravovať vlasy. Ja som si ju popravde neupravovala, okej? Okay? Prepáčte sa moje vlasy, idem sa už ostrihať ľudia, nebojte sa. Budem tu ukazovať šiltovky, neviem, 5-6 šiltoviek, nejak tak. Takže toto video bude moja zbierka šiltoviek. Ideme na to. Tak ľudia, mám tu na lampičke, na autách, takže už vyšla trojka, idem si ich pozrieť určite. Mám tu na lampičke, lebo je to ako stojan, takže super. A chcem vám ukázať šiltovky prvú až teraz. Moje zbierka proste, neviem koľko ich zbieram. Jeden rok určite, asi jeden rok ľudia. Nehovorím tak, že každý deň som dostával šiltovky. Niekedy som si kúpil takú šiltovku, ktorá ma zaujímala. Ako prvú som si kúpil takúto, ktorá je vážne pekná, podľa mňa. Je tam farba biela, ešte červená a modrá, takže veľmi pekné. Budú tu aj detailnejšie zábery na každú šiltovku. Takže tak, tam takýto štýl proste šiltovky sa mi veľmi páči. Keď som si to kúpila, bol som vážny debil, poviem debil, lebo keď neviem koľko bolo stupňov 36, tak na mojej hlave, keď som mal šiltovku asi 45. Ja vám to chcem ukázať a vyzerám ako dement. Proste ide o to, že táto šiltovka je na zimu. What the fuck, čo je? Nemám veľkú hlavu. Vyzerá to dementne. Nie je to normálna šiltovka, ale na zimu. Je to trochu debilné, ale dizajn je pekný. Jen toto by som dal preč. Tie skvrny, alebo čo to je. Ako ďalšiu šiltovku, tu máme Exot. Proste exploit je šiltovka. Je to veľmi dobrá šiltovka, jen je tu jedna taká chybička. Ja mám dementnú hlavu a tá šiltovka je dementná. Je to šiltovka dobrá, ale ja som si myslel, že pôjde dozadu, lebo tak nosím šiltovky nejaké. Musel som si ju dať takto. Je to super šiltovka, ale chcel som od nej viacej, ale bola dobrá a stále je. Takže ideme ďalej. Ako ďalšiu šiltovku, je to šiltovka modrá a je to takáto šiltovka modrá proste. Je to značky Kappa. Ešte keď pôjdete do popisku videa a poviete, že toto je sponzor, tak nie, nemám ešte stále sponzora, nerobím reklamu. Ja som už kúpil takúto šiltovku, je to značka Kappa a je to super šiltovka, je modrá. Ešte k tomu mi to kúpila mama, takže veľmi ďakujem mama. Ako ďalšiu šiltovku, prosím, nenapíši do komentárov, Slovensko je proste nevie hrať hokej, je to nula proste. Nie som dement, viem, že tu budete písať, tak som vám to povedal. Je to slovenská. To som dal von, ale nevadí. Proste je to slovenská šiltovka. Je to veľmi dobrá šiltovka, ale je to jeden problém. Táto šiltovka je pre malých chlapcov. Túto šiltovku som si kúpil, keď som bol 6 ročný, alebo niekde tak, 7-6. A bola mi dobrá, bola kvalitná, veľmi dobrá, aj teraz je, keď ju otočím takto, tak to vyzerá, keby som mal na hlave. Takže tak o tejto šiltovke, je to slovenská šiltovka. Ako poslednú šiltovku tu máme ešte ľudia, ešte som chcel povedať, že toto nie je haul. Nie je to nejaká dievčenská vec, že ukazujete veci, toto je nová séria, takže tak, aby ste videli, nie je to haul. Ako poslednú šiltovku máme bielu šiltovku, ale ja som to nakreslil Ečko ako Erik, lebo som dement. S červenou fickou a čiernou. Myslel som si, že to bude vyzerať dobre. Neviem, či to vyzerá dobre, ale okej. Okay. Musím si ju dať normálne. Ja som nejakú šiltovku ostrihal. Neviem, asi túto. Ja som si ju ostrihal, aby to bolo nejak lepšie. A nie je to lepšie. Takže táto šiltovka je veľmi dobrá. Ty vole, moje vlasy. Ja si musím dať dozadu, aby mi nevytrčali. Tak. Ja. Exot. Proste je to biela šiltovka od Nike, dúfam, že to vidíte. Tu nič nebolo proste, bolo to prázdne, bolo to vážne pekné, ale ja som to musel pokaziť. Neviem, čo som si myslel, ale no, dopadlo to nejak takto, je to pekné. Neviem, čo si myslíte vy, podľa mňa je to veľmi pekné. Teraz sa ľudia pozrieme na dve moje najobľúbenejšie šiltovky.
Tie ostatné sú vážne super, ale nie najobľúbenejšie, ale sú super. No, ako prvú chcem povedať môj najobľúbenejšiu. Ako prvú chcem ukázať Exploited, je vážne dobrá. A ako druhú poslednú šiltovku, ktorú som chcel dať do kategórie moje najobľúbenejšie, je táto proste Erik šiltovka. Aha, už chápem, lebo mám rád šiltovky a chcel som vlastnú šiltovku, tak toto je Erik šiltovka. A tak ľudia, veľmi som chcel vlastnú šiltovku a preto mám veľmi veľa šiltoviek, lebo akože, keď chcem natočiť video, tak nemusím stále upravovať tieto dementné vlasy, ktoré mi už spadajú do očí, tak si dám šiltovku a ideme točiť. Takže ľudia, tuto ukončujeme toto video. Ak sa vám páči táto nová séria na tomto kanále, podporte toto video lajkom. Ľudia, toto nie je prvé video zo série mojej zbierky proste. V kartičke nájdete ďalšie videá zo série moja zbierka. Takže tak, ak sa vám páči naša tvorba s bratom, môžete dať odber. A to je všetko, dajte like, odberajte náš kanál a čau!